Ahoj, tu je Roman, príprava na pohovor.online a aj v tomto videjku si vieš natrénovať svoje odpovede na základné pohovorové otázky. Vždy, keď zaznie odpoveď, vieš ju stopnúť backspaceom, zodpovedať a nasledujúcu otázku si vieš opäť spustiť cez klávesu backspace. Ja si spustím túto PowerPointovú prezentáciu a ideme si zodpovedať otázky o mne, respektíve o tebe. Opíšte, čo vás vystihuje, najviac však 5 slovami. Ako by vás opísali známi? Nejaká črta, charakteristika, ktorú vás všetci vedia. Čo považujete za svoj najvýznamnejší kariérny úspech? Pomenujte dôvody, prečo sa cítite na túto pozíciu dostatočne zrelý. Čo vás motivuje v práci? Radšej plánujete alebo ste spontánni? Ako reagujete, keď s niečím nesúhlasíte? Ako reagujete, keď s vami niekto nesúhlasí? Ak vás manažér požiada o vypracovanie úlohy, ktorú v prvom momente považujete za nemožnú, ako budete reagovať? Opíšte situáciu, keď ste urobili chybu. Ako ste situáciu riešili a čo vás konkrétna situácia naučila? Ocitli ste sa v situácii, kedy váš kolega dostal pochvalu za vašu prácu. Ako ste reagovali? Viete si predstaviť, že máte pod sebou tím ľudí? V akom cudzom jazyku dokážete kompetentne viesť pracovné stretnutie? Aké sny by ste si radi splnili? Skúste dokázať, že ste úprimní. Ďakujem ti za odpovede a vidíme sa v ďalšom videu.